Vítaj pri tejto vedenej meditácii pre samoliečenie, na zmiernenie chronickej bolesti a hlboké uzdravenie. Zavri oči a zhlboka sa nadýchni. Vnímaj, ako svieži vzduch preniká do tvojho tela. Napĺňa ťa pokojom a jasnosťou. A pri výdychu nechaj odísť všetko napätie. Hlboký nádych nosom a výdych. Pokračuj v dýchaní vo vlastnom tempe, v jeho prirodzenom rytme. A precíť pokoj, ktorý je čoraz viac prítomný. Predtým, ako začneme túto cestu uzdravenia, chcem, aby si spomenula na niečo dôležité. V tebe sa nachádza nekonečná múdrosť, sila, ktorá pre teba pracuje každú sekundu tvojho života. Táto sila je v tvojich bunkách, v tvojej krvi a v každom kúte tvojho tela. Ľudské telo je živý zázrak. Tvoje bunky sa neustále obnovujú každý deň, každú hodinu, každú sekundu. Dokonca aj teraz, keď počúvaš tieto slová, tvoje telo neúnavne pracuje na svojej regenerácii, na svojom vyvážení, na svojej samoliečbe. Spomeň si na nejakú ranu, ktorú si mala v minulosti. Bez toho, aby si musela čokoľvek urobiť, tvoje telo vedelo, ako ju uzavrieť, opraviť a vrátiť pokožku do prirodzeného stavu. A to isté sa deje s tvojimi orgánmi, svalmi, kostiami a každou časťou teba. Teraz v mysli opakuj tieto slova, alebo nahlas, ako ti je lepšie. Moje telo má schopnosť liečiť sa. Dôverujem svojej vrodenej schopnosti obnovy a rovnováhy. Chcem, aby si cítila túto pravdu ako fakt. Nemusíš rozumieť všetkým detailom. Stačí dôverovať, že tvoje telo vie, čo robí. Je ako rieka, ktorá prirodzene hľadá cestu k harmónii. Dnes, keď si venuješ tento čas, vytváraš priestor, kde tvoja schopnosť samoliečby môže ešte viac rozkvitnúť. Každou pozitívnou myšlienkou, každým vedomým nádychom pomáhaš svojmu telu odomknúť túto schopnosť, ktorá tu vždy bola. Opakuj si v mysli: každá bunka môjho tela pracuje pre moje dobro. Každý okamih je príležitosťou na uzdravenie. Vnímaj, ako tieto slová hlboko rezonujú v tebe. Prebúdza sa v tebe mocná viera v proces uzdravenia.
Nie si sama. Tvoje telo je s tebou. Tvoja energia je s tebou. A vesmír je s tebou na tejto ceste k úľave a obnove. Usaď sa, alebo si ľahni tak, aby ti bolo čo najpohodlnejšie. Predstav si teraz jemné zlaté svetlo, ktoré začína žiariť priamo nad tvojou hlavou. Toto svetlo nie je len teplé a jasné, ale nesie v sebe aj hlbokú energiu uzdravenia, lásky a obnovy. Ako toto svetlo začína zostupovať do tvojho tela, opakuj si v mysli alebo nahlas. Toto svetlo je môj spojenec. Prináša úľavu, uzdravenie a rovnováhu do každého kúta môjho bytia. Svetlo sa dotýka temena tvojej hlavy a pomaly zostupuje. Obklopuje tvoje čelo, oči a čelusť. Precíť, ako rozpúšťa akékoľvek napätie, ktoré tu môže byť. Ako pokračuje smerom nadol k tvojmu krku, ramenám a rukám, svetlo, ako by ti hovorilo: uvoľni sa. Pusť všetkú záťaž, ktorú nosíš. Som tu, aby som ti pomohol. Svetlo sa dostáva do tvojho hrudníka a obklopuje tvoje srdce. V tejto chvíli si opakuj: moje srdce je plné síly. Moje telo vie, ako sa uzdraviť. Všetko je v poriadku. Zo srdca sa toto svetlo rozširuje do celého trupu a dostáva sa do miesta, kde cítiš bolesť alebo nepohodlie. Predstav si, ako zlaté svetlo jemne obklopuje oblasť, kde cítiš bolesť. Jeho energia je jemná, no mocná. Objíma túto bolesť bez posudzovania, bez boja. Zatiaľ, čo toto svetlo pracuje, opakuj si v mysli alebo nahlas, ako ti je príjemnejšie. Ďakujem svojmu telu za všetko, čo pre mňa robí. Som v procese uzdravenia a dôverujem svojej schopnosti vyliečiť sa.
Pozoruj, ako sa bolesť začína meniť. Možno sa stáva menšou, ľahšou, alebo sa premieňa na pocit tepla, ako by sa rozpúšťala v svetle. Ako sleduješ túto premenu, povedz si: uvoľňujem všetkú energiu, ktorá mi už neslúži. Moje telo a myseľ sú v harmónii. Dovoľ tomuto svetlu preniknúť hlbšie do tkaní, buniek a do samého jadra tvojho bytia. Počúvaj, ako tieto slová rezonujú vo vnútri teba. Som celistvá. Uzdravenie sa práve teraz odohráva vo mne. Predstav si, ako zlaté svetlo prúdi ku každej bunke tvojho tela, odnášajúc akékoľvek bloky, bolesť alebo napätie. Predstav si, že tvoje bunky žiaria vlastným svetlom. Obnovujú sa a regenerujú. Opakuj si s presvedčením: každá bunka môjho tela je plná života, zdravia a pozitívnej energie. Som v mieri so svojím procesom uzdravenia.
ako toto svetlo obklopuje celé tvoje telo. Cíť, ako sa tvoje orgány, svaly a kosti harmonizujú s touto liečivou energiou. Akýkoľvek pocit bolesti alebo nepohodlia je nahradený pocitom úľavy, pokoja a síly. Znova si zopakuj. Dôverujem prirodzenej múdrosti svojho tela. Uzdravujem sa na všetkých úrovniach. A nechaj túto pravdu hlboko preniknúť do svojho vnútra. Teraz si predstav, ako sa zlaté svetlo začína jemne zjemňovať, ale nezmizne. Namiesto toho sa úplne integruje do tvojho tela, ako by teraz bolo jeho súčasťou. Je to zdroj uzdravenia, na ktorý sa môžeš kedykoľvek obrátiť. Zhlboka sa nadýchni a povedz si: som plná svetla a vitality. Zaslúžim si úľavu a pohodu. Som úplná taká, aká som. Teraz vráť svoju pozornosť späť k svojmu dýchu.
Vnímaj, ako vzduch ľahko prúdi do tvojho tela a z neho von, prinášajúc pokoj a dôveru. Keď budeš pripravená, začni pomaly hýbať prstami na rukách, na nohách. Natiahni sa, ak to cítiš ako potrebné a príjemné. Pomaličky otvor oči s vedomím, že toto liečivé svetlo žije vo vnútri teba, pripravené pomôcť ti, keď to budeš potrebovať.